A štvrtý sa zruší. Tak ja sa nepracuje. Ojaja. A prečo sa ideš presviecť? Lebo kopíruje po mne. Ne, ja som holý. Ja to nebudem. Čo to pôjď? Pôjď. Už ve 4. Si to. Teda nie, to je on. Ktorý kopíruje po mne. To je on. Ja som pomýlil. Ja som pomalý ako svima. Nevysadí? Popa. Ne, on ma zabil hneď pri začiatku. On ma hneď zabil. Pozri. Ja. Pozval ma na svoju terasu, aby som ho na vynikajúci výber. Chodá i pastorov a hovorí, že kde je. Toto je horký pomaranč. Tento je s pomarančou od rody Caroneta a tento je citronový. Kde je? Vyskúšam pomarančový, lebo u nás doma jem predovšetkým ten. On čaká. Je úplne iný ako tie britské. Presne tak výrazne. A ide. Nie je taký slabý. Zabil. O čo? Tradícia On sa teleportoval. už stovky rokov. Myslím ale, že som narazil na jej veľmi silného súpera. Ide. Ide. No nejde. Ide. Nejde. Nejde. Zabil ťa. Je po tebe. Tvoja iba jediná, ja jediná. Ale zabil ťa. Ja pri konci zabil. Prečo Ja som nemáte? No lebo si duch. A ja som duch, ja neviem, som nič. Ja som holý. Skúro si, čo tam stojíš? Teraz ako budeš? Musí dať čapicu. Počkaj, ja si dám najmä toho čelenku. Ne, nedám. Veď policajt. A ja som policajtka prvá bola. Ty chyba kopíruješ po mne a od... Ale sme tu boli 4. No, jeden sa si zrušil. Ale prečo ste taký pobalúčky? No on, ten fialový, ktorý kopíruje po mne, to dal. Aha. No, objavil sa ďalší. On sa práve zrušil. Gratulujem, môžeme ísť. 4, 3. On sa práve zrušil. A máte koľaté žobarila. A ja som rýchly a pomaličky. A Lucia ma naháľa. A môžeme ísť. Bez 4. O, bez 4. Ja to nebudem. Budeš. Ne, ja si verím. Ja to nebudem. Ale budeš. Tak som vravel. Tu je ten, ktorý sa pripojil. Aha. Naozaj, tak si. Ide variť. Ňam. Som hladúčky. Tak to nemáš robiť.
Či kopíruješ? On je pri schodoch. Prečo som... Ja som išiel po schodoch, aby to nedalo. S geniálnym Livington Flex and Fresh, dokonalým revolučným systémom sviežosti a poriadku, ktorý sa prispôsobí obsahu vďaka flexibilnému silikónovému veku. To znamená, že v dose skončí oveľa menej vzduchu a veci ostanú čerstvé oveľa... Si jediná. A duch išiel po schodoch. Absolútne vzduchotesný a nepriepustný. Prečo furt impostória, furt vyhrávajú. Prečo? A furt som ja iba jediná, furt ja. Ja mám peta. Pepa si ty. Ja to nebudem, ja si ťa nezoberiem. Všetci sme ušli. Ja to nebudem, a ja to nebudem, impostovať bude niekto iný. Ja to nebudem, a budeš to ty. Koho zabije, tak tento je. Koho zabije ako posledného, tak tento je. Ja som bol len jedenkrát. Policaj naháňa policajta. Ne, ty sa nepozeraj. Vyskúšajte toto s bežnou dózou na potraviny. A ak by vám to nestačilo, celý systém Flex and Fresh je vhodný do mrazničky aj umývačky. A dózy sa dajú používať aj v mikrovoľnej rúre. Livington Flex and Fresh je najinovatívnejší a najpraktickejší úložný systém za posledné 10 ročie. Celý systém je jednoducho skvelý. Každý vie, že príliš veľa vzduchu pre skladovanie nie je dobré. A preto zavolíte dózy tak plné, až máte potraviny na kašu. A nevyzerá to príliš ani čerstvo. Ale tieto veká Flex and Fresh sa prispôsobia každému tvaru. Obsah sa nedobí a vyčesňuje sa nadbytočný vzduch. Je to jednoducho úžasné. Som zápera. Som zasiaľ. Nemôžem ťa ja ovládať. Dokonca na nich idú aj podávam, pretože sú nielen praktické, ale aj krásne. Ako jedno stačí priklopiť a je hotovo. Žiadne prekladanie si a tam žiadny špinavý riad. Jednoduché a čisté. V minulosti bola nákladníčka často špinavá a mastná, pretože tzv. Obratňová poholia nikdy nie je skutočne vzduchotesná a dokonca nedrží. Flex and Fresh je všetko tak čisté, dobre zabalené a jedno vydrží oveľa dlhšie čerstvé. Presvedčte sa sami. Krájená saláma v potravinovej fólii. Vzduch môže preniknúť dovnútra a už po jednom dni je všetko vysušené a nepožívateľné. Tu je porovnanie. Rovnaké krájané údeniny zabalené čisto a vzduchotesne z Livington. A to po jednom týždni. Flexibilné veko zo špeciálne vyvinutého pružného a umývateľného silikónu sa presne prispôsobí obsahu, keď sa vytlačí nadbytočný vzduch a obsah ostane naďalej čerstvý. Toto nechce na stole na raňajky nikto. Toto vyzerá predsa oveľa lepšie. Nech už je to výdatná klobása, lahodný výber syrov, čerstvé ovocie a zelenina, alebo čerstvé meso či veľký steak. Flex and Fresh, to je označenie Livington, je perfektný. Idem za ním. Pre všetky To je môj mobil. úzké potraviny. Možno ho z toho len, aby sa ušetrilo miesto a zabezpečil sa poriadok. No, pomohol som ti. Vyhrala si. Áno, veď ja som zabil seba. Vlčí guláš s knedlou, s bežnými dózami na Veď ja som chýbal tvojho. Ešte ma tam tie 4 vaky ty svoje. Prečo? tieto čerstvé jahody. Tam sú 4, takže ty máš 5. 3. Poznáte Aha, obsah času ja to nebudem. pre dózy. Vekový obsah Ja rozdrobilo, to nebudem. si zoberiete ďalšiu, väčšiu dózu. Tým ale ostane vo vnútri Ja som to. Pokiaľ toho chcete uskladniť ešte viac, žiadny problém. Stačí Steak? používať dômyselné dózy na potraviny.
ham. To vám umožní uskladniť až o 20% viac obsahu a vytlačí nadbytočný vzduch. Vaše potraviny ostali čerstvé. Tu je priame porovnanie. A to chceli Vyhral som. Zabudnite na tradičné úložné boxy a hrajte sa s albalom a fóliou. Livington Flex and Fresh je najinovatívnejší a najpraktickejší úložný systém za posledné 10 ročie. Flex and Fresh sa prispôsobia pokrmu a pomáhajú od 20 Lucia, pôjdeme. No, kvôli tebe sme už išli. a vydrží čerstvé oveľa. Prečo si sa nepripojila? Nech už sú to celé pokrmy, malé zvyšky alebo krájané púteniny alebo sír. Chceš sa pripojiť? Fresh má správnu Je. výzvu pre dlhotrvajúcu čerstvosť a dokonalý poriadok. Ak by vám to nestačilo, celý systém Flex and Fresh je vhodný k domácnosti a umývačky a dosy sa dajú používať dokonca aj v mikrovlnnej rúre. Systém za posledné 10 ročie. Je to ten kopírant.